O tento daňový bonus zrejme prídete 200 eur. U mňa to bola jediná spravodlivá vec, ktorú sme si my, pracujúci podnikatelia, živnostníci, stredná vrstva a hlavne tí, ktorí prispievajú do sociálneho systému, konečne po dlhých rokoch 30 na Slovensku zaslúžili. Ja som názoru, viete aké. My, občania, ktorí pracujeme, ktorí podnikáme, stredná vrstva, my sme kostra spoločnosti a nikdy sme nedostávali nič, len nám dvíhali dane a odvody a tak to aj dnes váže. Áno, v poslednom videu som sa vyjadril k sociálnym dávkam, ale vy si tiež nemyslíte, že ja za sociálne dávky som, ale spoločne so znížením trestných sadzieb za trestné činy, keď vás okradnú do 700 eur, nastane na Slovensku katastrofa. Ja používam totiž, ako oni to volajú, zdravý rozum. K tomu daňovému bonusu, vážený. Ja som sa vyjadril na jednej sociálnej sieti, že daňový bonus skončí. Púšťali sa tam do mňa čo komentujú a hejtujú ma. Prečo ich daní by som mal dostávať ja daňový bonus? Tak ja vám to teraz vysvetlím. Ja nie som žiaden ekonóm, poviem vám to úplne jednoducho. Na ten daňový bonus takíto ľudia ako ja, živnostníci, musia vyrobiť. Sú to moje peniaze. Ak zarobím menej, zaplatím menej daní, ten daňový bonus dostane menší. Ak zarobím viac, zaplatím viac daní štátu, dostanem ten daňový bonus väčší, až do výšky 200 eur na jedno dieťa, či ako to tam bolo. Ja si tie peniaze zaslúžim. To nie sú vaše peniaze. Sú moje peniaze. A prečo ja by som nemohol dostať väčší daňový bonus? Ja neprispievam do štátu. V podstate, moje dane živia vás, povaľačov v krčmách niektorých, lebo väčšina z vás vysedávate len v krčmách. Viete, ako ja vás volám? Svedkovia Liehovovi. Vy ste voliči väčšinou SNS a Republiky. Nie všetci, ale väčšinou určite. Takže ešte raz na zopakovanie. Ten daňový bonus mi prináleží. A keď štát si našiel prostriedky a pán premiér povedal, že štátny rozpočet to nejako nezrujnuje, ich vyššie platy, tak zobral vám jedinú spravodlivú vec všetkým čestným ľuďom. Lebo viac spravodlivosti na Slovensku nebolo. To bola jediná dobrá vec, čo slovenská vláda za Igora Matoviča, to poviem, a Hegera vymysleli, ten daňový bonus. Takže takto. Budete mať drahšie ceny energií, PHM vôbec. V Slovensku už nepožiča nikto za nižšie úroky peniaze. Čakajú vás, nechcem vám veštiť. Hoci už nemáme ni COVID, aj vojna už je v takom spiacom režime. Ťažké časy. Deficit túto vládu zrujnuje. Vy idete dole gréckou cestou a zobrali vám aj to jedno spravodlivé, čo máte, a volá sa to daňový bonus. Dovidenia.